No, čo sa týka, povedzme, striekania vôbec takýchto tých základných vecí, áno. Hadica, pekná pena, dobrá, voňavá a ja si to potom ešte vždy, aspoň raz, niekedy dvakrát do roka, samozrejme aj nakrémujem, nabalzamujem, alebo ako sa tomu hovorí. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Adrián. Happy birthday to you. Prečne mi Miňová reč, poďme robiť. Spukni si sviečky. Spúknem 5 rožkov mám sviečok. Dobre, tak želám si niečo, čo nepoviem, aby sa mi to splnilo. Zabudla som si želať, v takom som strese. Pán Bugár je tu teraz úplne... Odtlačený, vytlačený. Ale pán Bugár má rád sladkosti, takže tú tortu položím Počas pre vás. relácie určite. Ježiš, ešte darček. Takže všetko dobré vám prajem. Ďakujem veľmi pekne, ja som naozaj prekvapená, dokonca aj kvety od Saifu. Ahoj. Všetko najlepšie. Dal by som tebe pusu, ale ja sa hanbím. My nemáme radi telesný kontakt vzájomný, ja viem. Ďakujem veľmi pekne všetkým kolegom, som naozaj veľmi prekvapená a jemne dojatá. A teraz by som chcela už preniesť tú pozornosť samozrejme na tento program, takže dobrú chuť, ak máte nejaký štandardný slávnostný nedeľný obed, dobré počúvanie, ak ste náhodou... Pán Bugár, nehráte sa s mojím psíkom, prosím vás teraz. Jazyk má vyplezenie na mňa. Tak ho môžeme otočiť, môže aj zadok na vás ukazovať, je to jedno? No, čo sa týka, povedzme, striekania vôbec takýchto tých základných vecí, áno. Hadica, pekná pena, dobrá, voňavá a ja si to potom ešte vždy, aspoň raz, niekedy dvakrát do roka, samozrejme aj nakrémujem, nabalzamujem, alebo ako sa tomu hovorí. Čomu sa venuje Béla Bugár vo voľnom čase, okrem toho, že umýva auto a s veľkou láskou a s veľa saponátmi. To sa dozvieme v ďalšom vstupe. Už to nemusím. Prosím? Už to nemusím. Už nemusí, keď vás to nervózne nemusíte. To bolo len kvôli tým... Moje uši sú červené a... Tak vám to... Tuto povytínam, tu nepískal. Dajte si teraz môžete dať cukrík. Červená bola ako mladá komunistka. Tak ale ja v duši. Krásny je. Jak sa bude volať? Ty máš také špeciálne mená. Tento sa bude volať... Toto bude Béla. Vtipnú príhodu jednu som počula, hej? Nechcem radšej, skúste. Že keď tam poslanci sa veľa rozprávali a nedávali pozor, keď niekto vystúpil, čo je veľmi neslušné, tak ste vraj praskli papierové vrecko. Je to možné? Áno. Áno, je to tak. Obrábame, teda mám väčšiu záhradu, ale tam sú stromy, ale obrábame fakticky 10 árov. Mám 6 obrovských jabloní, 2 orechy, 2 hrušky, 4 broskyne, 6 marhul a čo ja viem, čo ešte mám. Tak to ste mali peknú. Ale to nehovoríte teraz úrodu. 6 marhul. Nie, to hovorím o stromoch. Počet stromov, dobre, dobre. To by mi ešte chýbalo 6 kusov. 2 hrušky. Mňa, hoci kedy uvidíte, mám takú malú alotraktor. Medzi traktorom a frézou sedím si na alotraktore a vynášam smetie. Máme také smetisku, kde sa to dá normálne nakladať do tých veľkých kontajnerov. Ale iná záhrade pomáha hlavne manželka, semka svokra. Teraz máte chvíľku čas, to bude vstup s posluchačkou. A už vidím, že ste sa teraz dlho ste nečakali na ten cukrík. Spievať. Nie si ty náhodou zo Smeru? Ja som mala erotický sen s Pavlom Hamelom. Uha, ako sa dá nazvať, že erotický? No bol taký, že ja som sa zobudila nie s tým, že wow, že super, ale že čo sa deje. A včera som ho videla v krčme normálne, ma zamrazilo. To bolo znamenie. Znamenie, že čo, že už neviem čo so sebou. On je nejak ako Simpoš veľký, ale zase poťaľ. Nie si to dali sa, že Hamel. Čo to znamená? Vy nemáte nejaké zvieratko doma? Ojojoj. Hej? Zajaco. Zajaco? Mačku. Ale Psa. Ale zajace potom vyziete, nie?
Nehovorte tak. Prečo však? A čo? Ako ináč to zajace? Ale veď ja viem, ale však ja som iba pokrytecká, ja to zjem, ale ja sa tvárim, že je to no tak- odporné. A ja sa na slepok osobne veľmi bojím, lebo ja mám stále pocit, že oni ma ďobujú. A čo? A čo My sme ani? mali kohúta, ktorý mi skočil na krok. A A? ma bil. Kohúti zápas bol z toho. Nežije, vyhral si, hej? Vyhral som. Blahoželáme. Bol som ale mladší. A silnejší. A mali ste lepší skus vtedy. No. A teraz tiež opäť spomínaný pán premiér, osy štípu, veľmi štípu, ale ja to vydržím. No lebo pán premiér ešte nezažil, čo to je, keď vás naháňa tak z toho. A vy ste to zažili. No ja som zažil, zlikvidovali sme pár takých hniezd A doštípali vás takým no spôsobom, tí traja problém je v tom, že osa ten aj viackrát vás štípne a nič sa mu nestane, alebo tej ose nič sa nestane, vám áno. Takže mali ste také šumné väčšie líčka, keď ste prišli. No. A vy ste kto? Ja som Bela. Ďakujeme za návštevu. Ďakujem za možnosť tu byť a fakticky necelú hodinku tu stráviť v príjemnom prostredí. Na cestu si ešte môžete cukríky vziať, aby bolo Idem jasné. sa najesť radšej. Pred obedom, lebo možno, že vám už nič nenechali. Takže radšej si na cestu vezmite. Nech sa vám darí. Majte sa pekne. Dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Drobec a Adela tiež pozdravujú s tým, že Adela odchádza, Drobec ostáva. Majte sa pekne. Čau.